Vážení občania, milí priatelia, členovia a sympatizanti Hnutia Republika. Dnes si pripomíname druhé výročie vzniku nášho hnutia. Za ten čas sme dosiahli to, čo mnohí považovali za nemožné. Bez oligarchov v pozadí, bez miliónov na účte a bez akéhokoľvek priestoru v mass-médiách sme s republikou získali silné a stabilné miesto na politickej scéne. Máme vybudované reálne štruktúry po celom Slovensku. Naša členská základňa čoskoro presiahne 1500 členov a systematicky predstavujeme profesionálne odborné tímy pre jednotlivé oblasti štátnej politiky. Naším cieľom však nie je len kritizovať. Veď napokon to nie je žiadne umenie a dnes už kritizuje na internete takmer každý. Naším cieľom je vybudovať seriózne veľké hnutie, ktoré bude schopné dobre vládnuť. Čestne, odborne, bez korupcie a toho bolestivého amatérizmu. Za týmto účelom sme v rámci republiky zjednotili množstvo skvelých ľudí. Mnohých sme už predstavili a viaceré silné mená ešte len predstavíme. Jednoducho zjednocujeme národné sily, hoci tu musím zdôrazniť, že to nerobíme bezhlavo. Odmietame sa spájať s menami, ktoré už 100-krát predtým Slovensko zradili a rozkrádali a popri tom ako naivné tínedžerky dúfať, že hádam na 101. krát sa zmenili a budú to robiť inak. Nie, priatelia, tak naivní naozaj nie sme. Takisto sme opatrní pri menách, ktoré sa posledné 3 roky egoisticky hrali na vlastnom piesočku a teraz zrazu pred voľbami sa hrajú na zjednotiteľov. Nejde im však o skutočné zjednotenie, pretože to by sa ozvali už dávno. Ide im len o to, aby sa dostali do parlamentu a potom sa znova rozdelia na 5 mikrostrán. Zažili sme to v minulosti už 2-krát, keď sme vo voľbách a eurovoľbách dali na kandidátke priestor ľuďom z iných strán. No a ako to dopadlo? Vždy hneď po voľbách odišli. Neexistovala jediná výnimka a som presvedčený, že sa to rovnako zopakuje aj po týchto voľbách. 10 egoistických lídrov a žiadny kompromis. Toto nie je riešením. Naším cieľom nie je vybudovať výťah do parlamentu, ale konsolidované a pevné vlastenecké hnutie, ktoré bude garantovať politickú stabilitu. Pre vlastencov a ľudí, ktorým záleží na Slovensku, je republika hnutie s perspektívou a čistým štítom. Na rozdiel od iných sme nikdy nezradili slovenské záujmy. Ani doma, ani v Bruseli. Nikdy sme sa nepodielali na korupcii a rozkrádaní štátu a nikdy to nikomu tolerovať ani nebudeme. Ak sme toto všetko dokázali bez peňazí a médií, tak si len predstavte, čo všetko dokážeme, keď budeme už vplyvná parlamentná strana a keď nás už médiá nebudú môcť ignorovať tak ako teraz v nádeji, že náš rast zastavia. Držte s nami a spoločne v skutočnej jednote postavíme Slovensko na nohy.